Prvý maj máme ako si z minulosti zakódovaný ako sviatok práce spojený s oslavami na námestiach, kde sme mávajúc vzdávali hold predstaviteľom štátnej moci. Nasledovali roky, v ktorých akoby sa na oslavy zabudlo, a tak prešovským organizátorom v roku 1999 skrsla v hlavách myšlienka v tento deň odštartovať rally súťaž. V tomto roku sa po trojročnej pauze automobilová súťaž rally do Prešova vrátila práve v tomto prvomájovom termíne. 16. rally Prešov sa zaradila do tohto ročného kalendára majstrovstiev Slovenskej republiky v rally 2009 ako druhá súťaž v poradí. Organizátor pripravil pre súťažiacich trať v celkovej dĺžke 233 km, vrátane 9 rýchlostných skúšok, ktorých dĺžka presahovala len o pár 100 metrov presnú stovku kilometrov. Rýchlostné skúšky sa jazdili na troch rôznych úsekoch, z ktorých jeden sa konal v tesnej blízkosti mestskej športovej haly a ostatné dva v okolí Prešova. Na štart sa postavilo 54 súťažných posádok z 5 európskych krajín. Zároveň so súťažou zaradenou do slovenského šampionátu prvýkrát v tejto sezóne na súťaži v Prešove odštartoval aj slovenský rally pohár, ktorý má však oproti veľkej súťaži podstatne kratšiu trať. Na štart sa v slovenskom rally pohári postavilo 6 posádok zo Slovenska. Úradujúci majstri Slovenska Jozef Bereš mladší so spolujazdcom Robertom Millerom vyhrali prvé podujatie v maďarskom Egri a naznačili celej konkurencii, že s obhajobou vlaňajšieho titulu to myslia vážne. Napriek odhodlaniu opäť zvíťaziť sa Jozef Bereš mladší netajil tým, že práve na tunajšiu prešovskú súťaž nemá dobré spomienky, keďže už v minulosti musel práve na tejto súťaži odstúpiť z vedúcej priečky. Vtedy to bolo na vozidle Hyundai VRC. Dnes štartuje Jozef Bereš mladší na Peugeote 207 z 2000. Je spokojný s výberom rýchlostných skúšok. Veľmi krásna súťaž, ale aj veľmi náročná, pretože tie rýchlostné skúšky, ktoré sa išli pred možno 5 alebo 6 rokmi, tak presne takisto vyzerajú, ako aj vtedy vyzerali, takže je to typická ťažká rýchlostná skúška, hlavne tá cemiatá. Je to veľmi pekná rýchlostná skúška, ale síce dobré spomienky z nej nemáme, keďže z prvého miesta sme odstúpili pred 5 rokmi s Hyundaiom. Takže dúfame, že to prekonáme a celú súťaž zvládneme minimálne tak dobré ako v maďarskú Vegri. Domáci Igor Drotár s Vladom Bánocím aj v tejto sezóne vsadili na vozidlo Škoda Octavia VRC. Do súťaže nastupovali ako kandidáti na celkové prvenstvo a Igor sa netajil najvyššími ambíciami. Bude to na domácich tratiach ťažké? Tak vidím to tak, že som zistil práve, že doma sa asi bude jazdiť najťažšie, lebo v spústu iných povinností, spústu všelijakých dotazov, na ktoré, ak som v zahraničí alebo v iných mestách, nemám, ale ja si nestiažujem, teším sa na to a verím, že bude dobre. Ambície, ako vždy, idem vyhrať. Dúfam, že tentokrát mi to nikto neprekazí. Poliaci Grzegorz Grzyb s Przemysławem Mazurom na prvej súťaži v maďarskom Egri nebodovali, odstúpili z dôvodu technickej poruchy. Do Prešova prišiel Grzyb s jasným cieľom bodovať. Či sa tieto ambície naplnia, bude jasné až v cieli. Teraz nás zaujímalo, ako sa mu páči prešovská súťaž. No, pre nás myslím bardzo pekné RZ-y. OK, jedna RZ-a je tá dlhá, je taká rýchla, ale fajná. Bardzo nám sa líbi tá v lesie, taká cemiata, super technická RZ-a. Okruh v meste, no jak to okruh, no musí byť pre diváków, tak myslím rally bardzo kompaktowe. Fajne, že można se tutaj pościgać aj z Bereszem, aj z Drotarem. Tak myslím, že będzie moc fight, moc walka. A uvidíme, jaký bude výsledok. Petr Gavlák s Milošom Hulkom na prvom podujatí slovenských majstrovstiev absentovali, na českých súťažiach sa tiež veľmi nezviezli a tak prišiel do Prešova Peter s jasnou predstavou. A tak tešíme sa, ešte sme tento rok poriadne ani jazdili, sami vieme, tragická valaška zastavila ďalšie kilometre súťažné, takže tam sme skončili. Šumava, mal som zdravotné problémy, tak nešťastne, no a tak dúfam, že tento, tuto Prešove si zajazdíme z chuti a uvidíme cieľovú rampu a budeme sa snažiť spraviť nejaký dobrý výsledok. Český spevák a muzikant Daniel Landa v tejto sezóne absolvuje kompletný slovenský šampionát. V Egri dosiahol na prekvapivé 4. miesto v celkovom poradí slovenských majstrovstiev, za kým cieľom pricestoval na druhé podujatie. Hlavne v klidu. Furt rozjíždíme tu ránu, proste první polovinu sezóny sa budeme snažiť jet tak, aby sme dojížděli do cíle. Aby jsme kontrolovali rozpis, když to vypadne nějaký slušný místo, budeme rádi, ale není to, o co nám jde. Umístění budeme řešit druhou půlku sezóny.
Bratia Labdavský sa po smutnej Valašskej rally vrátili v Prešove na rally trate. V zozname prihlásených figurovali s novou technikou Peugeotom 207 S2000. S2000 ešte nie je na Slovensku, je vo Francúzsku a mali by ju poslať balíkok, počítame zajtra, takže to uvidíme až potom. Ale takto vyzerá, že S2000 by mala byť a prvá premiéra by mala byť na Šalago Gamer. Pre Jara Homolu s Alexom Štefucom sa prvá súťaž neskončila slávne. Maďarská súťaž je pre nich akoby zakliatá a po minuloročnej havárii si ju zopakovali aj v tejto sezóne. No tak budeme sa snažiť samozrejme, aby sme dopadli výrazne lepšie ako na začiatku tejto sezóny, ale to isté som hovoril Vegeri, takže urobíme všetko preto, aby to bol pekný výsledok, aby to bol pekný pretek pre nás. Úvodnú súťaž sezóny po absencii na Egri mala pred sebou aj dvojica Rimavsko-Sobotčanov Gabriel Molnár s Marianom Hrinkom. V Prešove predstavili nové vozidlo Škodu Felicia 1.6, ale spomienky z pred 7 rokov na rýchlostnú skúšku Cemiata stále ostali. Tak je to celkom pekný pretek, tie rýchlosky sa mi páči. Sice sú tu rýchle pasáže niektoré na tom Ľubovci, ale Cemiata je nádherná. Tam sme už aj raz zaparkovali ešte pred 7 rokmi, tak som zvedavý, dúfam, že to isté miesto nenájdeme. Bez Jožiho Béreša si ani nevieme predstaviť rally súťaž na Slovensku. V minulosti sa staršiemu Bérešovi práve tu v Prešove podarilo napichnúť súťažnú ladu na zábradlie. Aké sú teda jeho spomienky na Prešov? Tak sme radi, že sme opäť na rally a ešte že v Prešove. Mám tu pekné spomienky, síce i škaredé. Dúfajme, že tentokrát to dopadne dobre, lepšie ako aj v Maďarsku. Tak ideme na to. Úvod súťaže sa začal na okruhu, ktorý bol situovaný do okolia mestskej športovej haly. Tu najrýchlejšie tempo nasadil Igor Drotár na jedinom vozidle špecifikácie VRC, ktoré je v slovenskom štartovnom poli, ktorý rýchlou a aj peknou jazdou lahodiacou oku pozorného diváka pozabával svojich domácich fanúšikov. Druhé miesto patrilo Jozefovi Bérešovi mladšiemu na Peugeote 207 S2000 a tretie Petrovi Gavlákovi na Mitsubishi Lancer Evo 9. Na druhej, takmer 20 km dlhé rýchlostnej skúške Ľubovec bol rýchlejší práve Béreš mladší. V cieli tretej rýchlostnej skúšky bol Béreš s vývojom situácie v podstate spokojný. Späť na bordel, do ľavej sa nemostrej, druhej bordel. Pravá sa nemostra, dlhá za ňou. Na 150. Pravá 5-6. Ostra. Pravá 5-6 ostra a za ňou 70. Pravá 7, ostra dlhá. V podstate zatiaľ všetko dobré. Na mestskom okruhu sme trošku stratili na Igora, pretože predsa to auto je rýchlejšie a jazdí sa tam na výkon. Tá druhá rýchlostná skúška bola super, ale zase veľmi šmiklová, kde sa mu podarilo zvíťaziť 2 sekundy pred Igorom. No a túto neviem, ale išlo s nám veľmi dobre. Jody Bereš síce ešte pri rozhovore v cíli tretej rýchlostnej skúšky netušil, ako to vlastne po tretej rýchlostnej skúške vyzerá v celkových výsledkoch, ale zvíťazil nie len na Ľubovci, ale aj na Cemiate, čo ho okamžite posunulo do celkového vedenia o 3,9 sekundy pred Igora Drotára, aj keď ten sa zdal v cieli tretej rýchlostnej skúšky spokojný. Pomaly sa chystáme ako do nejakého väčšieho nasadenia, zvykáme si, bojujeme. Je to pekné, krásny pretek, je to nádhera. S menším odskokom od tejto dvojice súťaž rozbehli Gavlák, Gžib a Maďar Hadik. Rozdiely medzi nimi však boli iba minimálne, čiže meniť poradie sa mohlo v ktorejkoľvek chvíli. Najviac všetkých fanúšikov udivoval Poliak Gžib, s ktorým všetci počítali aj v boji s najrýchlejšou dvojicou o celkové víťazstvo. Vysvetlenie prišlo už v cieli tretej rýchlostnej skúšky. Nie, no máme problém s vozidlom, od prvej RZT vozidlo vôbec nejde, sme modli. Gžib však nebol sám, čo bojoval s poruchami. S pribúdajúcimi kilometrami sa samozrejme našli aj ďalší, ktorí bojovali s technikou, ale aj s nefungujúcimi vlastnými rukami či nohami. A máme malý problém s brzdami, ale napravíme teraz na servíše, bude lepšie. Dve rýchlostky super, tu zle, dostal som hodiny, ale zase je to priučka na Cemiate, hej. Trochu som prebrzdil jednu vec a potom som išiel rozhádzanie, tak akože. Dvojka bola taká skôr nespokojnosť ako spokojnosť, lebo na tých rovinkách, tých horizontoch to je ešte taký blok, ale uvidíme. No uvidíme v druhom kole, že ako sa pôjde. Na začiatku za tým horizontom asi kilometer a pol sme dostali hodiny, musel som ísť troška a otočiť sa. Takže tam nám nechali nejakých 15-20 sekúnd. Také drobné veci, že nám vynecháva motor a tak ďalej, učíme sa.
Po návšteve servisnej zóny, ktorá sa nachádzala rovnako ako mestská okruhová rýchlostná skúška priamo pred mestskou športovou halou, odštartovala druhá sekcia súťaže mestským okruhom. Tu bol opäť najrýchlejší Igor Drotár, ktorý takmer 4-sekundový náskok Jozefa Béreša na tomto teste stiahol na 40 sekundy. Vyzeralo to, že budeme svedkami veľmi tesného súboja medzi Drotárom a Béresom mladším počas celej súťaže. Nakoniec sa žiaden boj nekonal, keďže Drotár na 5. rýchlostnej skúške Ľubovec približne v polovici tohto takmer 20 km dlhého testu prerazil pneumatiku a následná strata bola hrozivých 90 sekúnd. Okamžite nasledoval prepad na 5. priečku v celkovom poradí. 10 km na defekte, tak sme, neviem teraz. Uvidíme, čo bude ďalej. Peter Gavlák sa v tomto momente zaradil na druhé miesto v absolútnom poradí. Bol spokojný so svojím výkonom aj napriek drobným úpravám, ktoré urobil na podvozku. A celkom dobre, trošku sme teraz spravili podvozok, malinko som ho pritvrdil, lebo som mal meký. Myslím, že sa mi išlo lepšie, čistejšiu stopu som išiel a dobre. Tretí Grzegorz Grzyb sa po troch rýchlostných skúškach sťažoval na nie celkom dobre fungujúci Fiat Grande Punto S 2000. Podarilo sa v servisnej zóne poruchu odstrániť. Už je to lepšie? Nie, je celý čas dramat, no to vôbec nejde, tak jak by mělo 50 koní mniej. No trudno, no, nic neudeláme. Ale nie len Drotár či Grzyb bojovali na Ľubovci s problémami, našli sa aj iní. Odišla nám asi zadná poloosa na štarte, takže celý čas idem bez úplne zablokovaných diferenciálov, to sa nedá ísť. No mali sme defekt VRS, okruh sme boli 6, absolútne super nám išla aj táto rýchlostka a ani v princípe veľmi neviem, kde som ho, ako rezali sme nejaké zákruty, zrazu sme vyšli na rovinu, auto zaplávalo, menili sme previerovo defekt, tak trošku to bolo ako a je to, no. Ale aj o tomto je rally, no práve teraz, keď nám šlo. Už po nasledujúcej rýchlostnej skúške sa opäť menilo poradie na druhom a treťom mieste. Doteraz druhého Petra Gavláka na šmikľavej a technicky náročnej Cemiate preskočil Grzegorz Grzyb, ktorý sa od začiatku sťažoval na problémy s motorom. Stratu približne 50 koní vo výkone preto naháňal rýchlejšími rukami, nohami a hlavne neskoršími brzdami. Taktika vychádzala, aj keď po šiestich rýchlostných skúškach bol rozdiel medzi druhou a štvrtou posádkou celkového poradia iba necelé 4 sekundy, čo pri rally neznamená absolútne nič. Peter Gavlák, ktorého Grzyb odsunul na tretiu priečku, si navyše musel dávať veľký pozor na útočiaceho v poradí štvrtého maďarského jazdca Andráša Hadika, jazdiaceho na Subaru Impreza. Posledná sekcia súťaže odštartovala už po tretíkrát rýchlostnou skúškou pred mestskou športovou halou. Tu opäť potešil svojich fanúšikov Igor Drotár, keď nadelil v pokoji jazdiacemu lídrovi súťaže Jozefovi Béresovi mladšiemu takmer 6 sekúnd. Tretí skončil Maďar Hadik, štvrtý Grzyb a piate miesto patrilo Gavlákovi. Posledné dve rýchlostné skúšky ešte poriadne preriedili štartovné pole. Keď niektoré posádky odpadli z dôvodu technických problémov súťažných vozidiel a iní zasa z dôvodu menších havárií, pri ktorých sa našťastie nikomu nič nestalo. Do cieľa druhej súťaže majstrovstiev Slovenskej republiky v rally prišlo z celkového počtu 54 štartujúcich len 36, čo dokázalo, že prešovským organizátorom sa podarilo postaviť veľmi náročnú trať súťaže. Pravá 3, dlhá. 16. ročník rally Prešov vyhrala posádka Stilex Motorsport Jozef Béreš mladší so spolujazdcom Robertom Millerom na vozidle Peugeot 207 S 2000 pred posádkou slovenského Fiat Rufa rally týmu, ktorý vo vozidle Fiat Grande Punto S 2000 zastupuje poľská dvojica Grzegorz Grzyb, Przemyslav Mazur a na treťom mieste dojazdila maďarská posádka Andráš Hadik i Štván Juhás, súťažiaca za Hadik rally tým na vozidle Subaru Impreza. So štvrtým miestom sa napokon po prehratej poslednej rýchlostnej skúške museli uspokojiť Peter Gavlák s Milošom Hulkom na vozidle Mitsubishi Lancer Evo 9 a smoliarom súťaže sa stali domáci Igor Drotár s Vladom Bánocím na jedinom vozidle špecifikácie VRC v štartovnom poli.
sme tam. Yes, ľudí. Druhé víťazstvo v rade za sebou, víťazstvo v šiestich rýchlostných skúškach, spokojnosť v cieli. Tak musím povedať, že bola to veľmi ťažká a náročná súťaž. S tým sme prišli aj do Prešova, že samozrejme chceli by sme vyhrať, lebo to je veľmi náročné, hlavne s Igorom Drotárom. No a v podstate hneď na mestskom okruhu sme dostali nejakých 5 sekúnd, kde sme vedeli, že nám ujde, pretože to nie je na naše auto, ale v podstate všetky rýchlostné skúšky sa nám podarilo zvíťaziť, úplne všetky, okrem mestského okruhu. Takže som veľmi šťastný a podarilo sa mi zvíťaziť na tomto preteku díky tomu defektu, čo mal Igor Drotár, veľká škoda, pretože mohlo by to byť oveľa zaujímavejšie. Celý deň sme zaťahali v sekundách, ale proste je tu rally. Trápenie počas celej súťaže s niecelkom dobre fungujúcim autom, ale veľká spokojnosť s vybratými traťami. Poliak Grzegorz Grzyb. No moc ciężkie pre nas, pre Čechy, ale trzeba pogratulować organizatorom. To przede wszystkim, bo naprawdę veľmi pekne wypreparowany preciek. Super RZ-y, bardzo nam celi biły. No okruch mecki nie był jakiś tam specjalny, ale to rozumiem, że nie mieli jak tutaj nic innego udzielać, ale naprawdę veľmi technickie, fajne, rychle skuszki. No my od pierwszej RZ-y mieliśmy problemy z motorem, tak myślę, albo z mapą silnika, tak wozidlo jechało, jakby miało 50 koni mniej. No dramat. Serwis dzielał co mógł. Nie znamy jaka jest przyczyna, co się dzieje, że on tak nie idzie rychle jak normalnie. No musimy coś udzielać, bo to takim wozidlem to bez sensu jazdzić. Peter Gavlák prehral svoj mikrosúboj s Maďarom Hadikom o 90 sekundy, čo v momente konania tohto rozhovoru ešte netušil. No tak celkom dobre sa nám jazdilo, počasie vyhovovalo, v začiatku sme mali celkom dobrý štart, no super sa to rozjazdili a hovorím, bolo to tesné do poslednej rýchlostnej skúšky, ešte momentálne neviem ani ako to dopadlo, takže, ale ako pekný šport. Domáci Prešovčan Igor Drotár chcel doma vyhrať. Prerazená pneumatika však bola proti a Igor sa zdal v cieli dosť sklamaný. Piate miesto nečakal. Tak čo budem hovoriť, ako sa hovorí doma, nikto nie je prorokom. V začiatku to vyzeralo, že snad tým prorokom sa staneme, no ale bohužiaľ ten defekt na rýchlostnej skúške číslo 5 nás posunul na, neviem, 6-7 miesto a tak sme stratili potom už rytmus trošičku. Daniel Landa pred sezónou deklaroval snahu rozjazdiť veľkú haváriu spred roka na rally Šumava. Napriek tomu vybojoval v Egri 4. miesto a v Prešove sa mu ušla 6. priečka. Ako sa mu pozdáva jazdiť na Slovensku? Super, bolo to prima. My sa rozjíždíme tak ako... Výsledkom spokojnosť? Absolutní, hlavne, že sme v cíli. My máme proste prioritu teď několikrát za sebou spatřit cíl, to je pro nás úplně absolutní priorita, takže tomu všechno podřizujeme. Pred záverom sa našej kamere podarilo zastihnúť v servisnej zóne niekoľkých smoliarov, ktorí boli nútení zo súťaže v jej priebehu odstúpiť. Už v druhej rýchlostnej skúške odmietol poslušnosť Seat Ibiza domácemu navrátilcovi na rally trate Petrovi Haluškovi. Čo sa teda stalo? No, napriek všetkým testom a prípravám, sme vyšli na okruh mestský a auto začalo strácať výkon, nemohol som ho poriadne dotočiť, tak sme si mysleli, že niečo také ako, že proste tak dobre je to nástup, máme pocit, že auto nejde, ako ideme do druhej. Na v 9. kilometri druhej rýchlostnej skúšky auto umrelo na čisto, veľký biely dym vzadu a skľakol motor úplne, čiže pacient dostal infarkt na okruhu a umrel na rýchlostnej skúške. Ivan Kapušanský bol nútený odstúpiť na 5. meranom úseku na Ľubovci. No, odišlo nám ložisko. Teda najprv to vyzeralo, v RZ-te nám najprv odišli brzdy, kde sme len tak akože prešli tú zatačku nejak po prekope. Ale vlastne bolo to tým, že ložisko odišlo a kotúca nám zaril do brzdiča.
Takže ešte chvíľku sme s tým išli, ale nakoniec sa to rozpadlo úplne, takže auto ostalo nepojazdné stáť asi 2 km pred cieľom 5. RZ-ty. Povedali sme si, ako vyzeralo čelo štartovného poľa a ako si jednotlivé posádky podelili miesta v cieli. Lenže tvrdé boje neprebiehajú iba na vrcholných priečkach a preto sa aspoň v rýchlosti pozrime, ako dopadli boje v jednotlivých triedach. Prvenstvo v triede N4 získali absolútny víťaz Jozef Bereš mladší s Robom Millerom pred Gržegožom Gžibom s Přemyslavom Mazurom a Andrášom Hadikom s Ištvánom Juhásom. V triede N3 dominovali Ľubomír Eliáš s Pavlom Kušnierom na vozidle Seat Ibiza pred Tiborom Šamom s Jozefom Tischlerom na vozidle Opel Astra OPC. V triede N2 sa zatiaľ v tomto vozi osamotená posádka Ištván Radov so spolujaskyňou Silviou Kováčovou na Honde Civic. Triedu N1 ovládol Pavol Naď s Lukášom Zámečníkom na Škode Fabia pred dvojicou Ladislav Stoklas, Pavel Sovák na Škode Felicia. Triede A8 zvíťazil Igor Drotár s Vladom Bánocim na vozidle Škoda Octavia VRC, pred manželskou dvojicou z Rakúska Karl a Mária Rumplerovci na vozidle Mitsubishi Lancer a tretie miesto vybojovala posádka Milan Greguška Marek Podobník na vozidle Mitsubishi Lancer Evo 8. Prvenstvo v A7 vybojovala dvojica Maroš Kysucký Robert Pečner na Seate Ibiza 1.9 TDI pred Poliakmi Jeržím Parom s Filipom Debovským na vozidle Renault Clio Sport. V triede A6 boli najrýchlejší Roman Konjuk s Dušanom Švecom na Suzuki Ignis Super 1600. Na druhom mieste sa umiestnila maďarská posádka Zsolt Penzes z Krupa na rovnakom vozidle ako Konjuk a tretí skončili Poliaci Mačej Žrzník, Boguslav Brovinsky na Suzuki Swift Super 1600. V triede F12 bola v cieli klasifikovaná jediná posádka Jozef Rusňa, Klaudia Prošingerová na Mitsubishi Lancer Evo 3. Víťazstvo v triede F11 vybojovali Bratislavčania Matej Knapek s Petrom Florekom na Nissane Sunny pred posádkou Marek Ženiuch, Jan Novák na rovnakom vozidle ako víťazný Knapek. Tretie miesto patrilo v Prešove Richardovi Pravdovi s Michalom Šiňavským na vozidle Ford Escort RS 2000. V triede F9 boli klasifikovaní iba Alexander Buffy s Marekom Klusom na vozidle Peugeot 106 XSI. Medzi historickými vozidlami bol najrýchlejší miláčik publika Jozef Bereš starší so spolujazdcom Jánom Slovákom na Opli Ascona pred Williamom Lerincom a Katarínou Bachanovou na Volkswagene Golf GTI. Ako sme už v úvode tejto relácie spomínali, v Prešove mala premiéru aj novinka. Slovenský rally pohár, ktorý vznikol na návrh rally komisie Slovenskej asociácie motoristického športu. Ide tu o snahu pritiahnuť do rally ďalšiu skupinu posádok a vytvoriť im cestu, ktorá by rozšírila rady súťažiacich, vytvorila širšiu jazdeckú základňu a v konečnom dôsledku aj širšiu špičku v domácich automobilových súťažiach. Základnou požiadavkou pri vzniku slovenského rally pohára bolo vytvorenie takejto formy automobilových súťaží, ktorá by umožnila záujemcom o tento pekný šport vyskúšať si svoje schopnosti priamo v praxi, v menej náročných podmienkach rally a nižšími finančnými nákladmi. Posádky v slovenskom rally pohári jazdia na podstatne kratšej a technicky náročnej trati, kde nedosahujú také rýchlosti ako vozidlá zaradené v majstrovstvách Slovenskej republiky v rally. Pre
Prešove na úvodnej súťaži odštartovalo 6 posádok, z ktorých do cieľa súťaže dorazili len 4. Víťazstvo v prvom kole slovenského rally pohára si zaslúžene odniesla posádka Pigula Lieskovec na vozidle Škoda Favorit pred dvojicou Jankovič Palko na Renaulte Clio a na tretej priečke sa umiestnil Danielis Marinecovou na Suzuki Swift GTI. Ako sa pozdával slovenský rally pohár víťaznej posádke Pigula Lieskovec? Je to super. Ja si myslím, že je to niečo fantastické, čo sa vymyslelo a myslím si, že viac ľudí by sa malo zamyslieť na tom, aby sa to rozsialo, aby viac bolo posadok, aby sa využili všetky možné komponenty a veci k tomu. Organizátorom veľký by som poďakoval za to, čo všetko urobili pre nás, tak ja som veľmi nadmieru spokojný. Tretie podujatie majstrovstiev Slovenskej republiky v rally 2009 sa pôjde už nasledujúci víkend na spoločnej maďarsko-slovenskej súťaži Schalke GameRally, ktorej centrum bude prvý deň na Slovensku v Revúcej a druhý deň súťaže sa bude odohrávať v maďarskom Schalke Tarjáne.